Bodku za vzťahom mesta a spoločnosťou Region Development dali poslanci na ostatnom rokovaní v stredu 21. júna. Zrušili dohodu, ktorá bola uzavretá ešte v septembri 2015 podpisom zmluvy o nájme plavárne na 40 rokov. Keďže po februári tohto roku už bolo jasné, že spoločnosť od projektu veľkej rekonštrukcie plavárne odstúpila a mesto neprevzalo projekt, zmluva sa stala bezpredmetnou. Čo ale bude s mestskou plavárňou ďalej, tým sa poslanci budú zaoberať na najbližšom zrejme až po prázdninovom rokovaní. Poslanci mestského pléna dostali na stôl aj žiadosť o pridelenie financií mestskej spoločnosti verejnoprospešné služby, a to na zakúpenie pracovnej plošiny na údržbu verejného osvetlenia a referentského auta. Pôvodná plošina už má svoje roky odkrútené, stálej prevádzke je nepretržite 31 rokov a treba na ňu vyše 80 000 eur. Rovnako výmenu si žiadajú autá Škoda Felicia Kombi a Škoda Pickup, s ktorými VPSK brázdi ulice už okolo 20 rokov. Na nákup nového referentského auta treba okolo 9500 eur. To bude zakúpené v plnej hodnote a plošina na leasing. Volení zástupcovia mesta načrtli aj tému podpory rímskokatolíckej farnosti v Starej Ľubovni. Tá sa bude týkať jednak pomoci financovania pri generálke vežových hodín, ktoré už dlhodobo nefungujú, a jednak podpory reštaurovania vzácnych fresiek vo vnútri kostola svätého Mikuláša. Tie boli objavené v máji minulého roka, na reštaurovanie vzácnych malieb zo 14. storočia však treba až okolo 45 000 eur. Farnosť získala z projektu Obnovme si svoj dom 15 000 eur a nutná je tu aj 5% spoluúčasť. Poslanci neboli v zásade proti, či a akou sumou podporia tieto aktivity, sa uvidí potom, ako si farský úrad podá žiadosť na radnicu. Prvá etapa reštaurovania vzácnych fresiek by sa ale mala spustiť už 6. júla.